everything in his hands. Nothing A to je aj tým, že je to tak vlhko. He told me about when his house burned down. He lost everything he owned. He lay asleep for 6 whole weeks. They were gonna ask his mother to choose. When he woke up with nothing, he said, I'll tell you something. When you got nothing to lose. Now I got a hole in my pocket, a hole in my shirt, a whole lot of trouble, he said. But now the money's gone, life carries on and I miss it like a hole in the head. Taky mami, kapky. A hrude vypnúť. Dada vedie. Ale inak bacha, aj tu padajú kamene. No, tak tam lezie Jozef a tam sú naši Ferike. Tak Feri, niečo nám povedz k tej feratke. No, toto je veľmi príjemná feratka, rebríková. Dlhá. Áno. No a tuto nám dolieza Jozef, tata. No poďku nám. Idem, lebo skočím do toho jazera. Poďku nám, Jozef. Toto je druhý úsek. Sometimes it seems you gain less than you lose. Now we've got holes in our hearts. Yeah, we got holes in our lives. Well, we've got holes, but we carry on. Miro sa kocha pohľadom. Koľko si dal dneska Otčenášov za počasie? No, tak to ja som už včera hovoril, predpovedal, že Riva del Garda. Riva del Garda. Ako je tam vzadu. Say we got holes in our hearts. Yeah, we got holes in our lives. Where we got holes, but we carry on. Mario, pekne sa usmievaj. Ula, ula. Baba volá. Tak, a toto už by mal byť záverečný úsek. Krásna póza. Tak, je to ono, je to tam. Nádhera. Je to tam. Dáš na výšku potom aj. No dobre, dám ťa takto. Aha, som. No. Ahoj, Palike. Čau. Dobre si teraz? Datka, dar. Záverečné metre. Táta Joži Ostrojoško. Ja by som... Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. Vychovali ste ich, ako to vtáčatko. Nezabudni na nálepku. Ako keby tu po 50 centov vyberali, tak dneska zarobia. Dobre, ešte sa ne? No počkaj, daj mi, ja sa odpočím. Idem, majú odpúšť. Ja má tu čokoládu. Wo ich gerne so gerne nicht, ja. Kann man dazu ja nicht, kann man da. Nie, my sme na Plesnivec zišli zaistiť, je tam také miesto, také traverzie. Sunuté koleno a to už je tvrdé. Monte Albano. Počkaj na ňo. No a počúvaj, tam sme videli, ale vlastne len jedno tam nebolo, alebo tuto ide chodník ešte nie. No, Irec to zdoláva. Počkajte, chalani. Áno, bohovský nástup. Palo, dobre je to? No pre nich, áno. Lezie? To je niekto z našich. Áno,
Mário dolieza najblbší úsek. Snáď. Najblbší úsek. Kurva. Toto je ferata. Toto nás ešte čaká. Kurňa, ale hentam Jane, hore. Tu si trošku oddychneme, nabereme sily. Možno pretiahneme aj nejaký krík a bude nám fajn. Nikto si nepochopí. A vieš čo, nechcem. Tak jo. Dík. Chýba posledných 5-6 metrov, áno. Nezabudni napísať na internete. Kurňa. Miro vyjde, dal áno a bude nás zistiť. Toto sme išli. Takto, rozumieš, s obidvoma rukami, aby som ja to neťahal ako. Mirec ide. Počkaj tam sekundu. Áno, sme hádam ani nemohli prejsť. No, ťažko povedať, čo z toho sme išli. Že ľudia vedeli, že to není sranda. Ja keď som bola hore, že tam sa to volalo nejaké, že Nugetori, alebo také niečo. Mário a Mirec. Čo nás len ešte čaká? Mário oddychuje. Pekne ciky caky a hore a mraky sa valia. Naši palkovia. A to som ja. Priznám sa. Smile. Moji dvaja anieli strážni po schodech do nebe. Jada, dadi, jada. Jada, Ferry. Ernesto Che Guevara. Boli sme tu. No, záver feraty to asi ešte nebude.
Ešte tam. To bude asi Brenta. Čau Jožko, tak konečne vítaj. Ešte ohľada. Amen. Pre ľudí a pre Pala. Ideme na pivo. Máš to do kopca, to preto. Asi naopak to ide lepšie.